Ja viem, že sa snažíš, ja viem, že mákaš z posledných síl a už viac nevládzeš. Ale nezabudni, že práve tie posledné opakovania sú tie najdôležitejšie. Arnold Ash povedal, že posledné 2-3 opakovania rozhodujú o tom, či tvoje telo bude rásť alebo nie. Preto venuj maximálnu pozornosť práve tým posledným opakovaniam, neodflákni ich. A keď už vážne nevládzeš, skús aspoň tú negatívnu časť pohybu brzdiť a urobiť pomalšie. Zapojiš tým posledné svalové vlákna, poslednú energiu, ktorá ti zostala, ale práve to bude znamenať pre tvoje telo rast. Ak sa ti moje tréningové tipy páčia, tak ich lajkuj a zdieľaj, a ak sa ti nepáčia, tak ich hejtuj.